Naša zvedavá Zuza sa nám začína rozbiehať po Slovensku. Na dnes som si totiž pozvala hostia, ktorý nie je z Bratislavy. A tak sme za ním vycestovali. Teda dohodli sme sa, že ideme tak na pol cesty, lebo on je zo Žiliny, ja som z Bratislavy, tak sme povedali, že Trenčín je tak akurát. Takže sme na Trenčianskom hrade. A ja dúfam, že už čo chvíľa odtiaľ vyjde Tomáš Bezdeda, môj dnešný host, lebo si kupuje nejaké vzácne, neviem čo, nejaké peniaze, ja tomu nerozumiem, nejaké zberateľské kúsky. Ale možno aj k tejto téme sa dostaneme v dnešnej zvedavej Zuze. Tak nasledujte. Ako som zadýchaná. To bol ten kopec, ešte stále ma to neprešlo. Idem ho zavolať. Tomi! Tomi! No poď! Dobrý deň. Máš tie lístky, zobral si ich? Zobral som, mám. Lebo to asi budeme musieť tu na nejak odpipnúť, že? Dva mám ja. No, mám. Prečo iba dva? Štyri máme mať. Dober. Počkaj, na štyri kusy, počul osob štyri, divaj, vidíš? Počul osob štyri, aha, dobre. Tak poď, prosím ťa. Kde máš strika? Tak my už vysielame? Vysielame, takto normálne. Počkaj, ja rozmýšľam, že či... Vysielame, vieš, čo som si kúpil? Počkaj, ja som si kúpil. Čo? Normálne to 500, nulu, vieš? Aha. Ja také zbieram, vieš? To je ten zberateľský kúsok, čo... Nemám aj také s lepším číslom, lebo čím máš inšie číslo, tak je lepšia. Aha. Že do tej stovky sú také, že, vieš... Aha. To za, potom predám za 1 000 000 eur za nejakých 20 rokov. Takže chápem správne, že ty si teraz za istý obnos peňazí kúpil nulu. Ja som kúpil nulu a potom to predám za strašne veľa. Okay. Ale nie, zbieram to na takých turistikách. Počkaj, zober mi to, ty máš veľké váčky. Aha, dobre, tak ano, ja to zoberiem, ja som gentleman, počkaj. Môžeš si to dať ku mne, do tejto mojej, neviem, môžem, čo to je, kabelka. Keby som to zabudol, no, tak, jasné, daj. Tak ťa pozývam. Tak čo vám poviem, už mám Tomášové doklady, peniaze, všetko. Už je teraz iba v mojich rukách. Tak sme sa tu stretli na pol ceste. Áno, ja som Žilinčan, ty si z Bratislavy, čo? Áno, ja už som to prezradila našim divakom. Áno. Aká bola cesta? Veď, dobrá bola cesta, lebo je diaľnica. Ja si ešte pamätám, keď som bol v tej show v Superstar, tak diaľnica nebola. Diaľnica bola len po Trenčín. A bolo to... Takto? Áno. A to sa nepreskakuje? Aha, dobre, tak na vlastné riziko. Niekto to odpipne, kto má ten pípací? Ty si to zobrala, či ja? Ten, kto má tento lístok s kódom. Musí tam byť Tak to mám v peňaženke. Je to komplikované. My sme tu na tomto hrade dávno neboli. Toto je on, ten kód? Áno, presne. Uh-huh. Tak sme tu... Ty sa vydýchaj sa ešte kvôli, lebo to bolo náročné celkom. To bola normálne taká slabšia turistika. To bolo takých 50 metrov nastúpaných. No, tak ale veľmi krátkom úseku, si myslím. Ty si zvyknutý na tieto veci. Som zvyknutý. Však teba furt vidím veci. Niekde na nejakých horách. Ale som ti chcel ešte dopovedať, že keď som chodil niekedy do Trenčína, tak bola diaľnica len po Trenčín, čo bolo veľmi kruté. Takže teraz tá cesta bola vynikajúca. Aký si šofér? Podľa mňa som dobrý šofér, podľa mňa nie som nejaký nervák, sem tam si tak trošku ponadávam, poviem pravdu, nebudem klamať. Mm-hmm. Napríklad, čo povieš, aké slovo, na aké písmeno? A nemôžem povedať. Iba povedz začiatočné písmeno. Úplne to najhoršie. Ja, keď je so mnou nejaká žena, tak vždy poviem do Paroma, do Keľu. Hej. To aj v kapele máme také chalanie, tu žena, tak najhoršia nadávka dnes bude do Paroma, do Keľu. Aha, a tak, hej, takže hej, také hej. Veľmi príjemné. Ale občas som taký, že nervózny za volantom. Ale iba keď naozaj nejaká veľká kolóna, priznám sa, inak som v pohode. A pomáha ti to, keď si nervózny v kolóne? Pomáha mi to tak, že keď si niečo poviem, tak ja tomu druhému neublížim. Aha. Ten ma nepočuje. Neublížim mu a sebe pomôžem, že to tak do seba dám nejako vonku a som kľudnejší. Máš nejaké vysnívané auto? Ani nejak nie. Možno, keďže chodím ma veľa na tú turistiku, tak nejaké SUV, jak sa povie po anglicky. Nejaké Land Cruiser. A zase to je také auto, vieš, keď idem do Bratislavy, hej, tak na tej diaľnici lepšie také nejaký sedan. Ja som myslela, že ja ako hudobník som stále na cestách. Tak áno, tak máme aj dodávku, v podstate jasne chodíme na dodávke pre celú kapelu, takže je to dobré auto, lenže keď parkuješ v meste, je to trošku horšie, vieš. Čo počúvaš, keď ideš v aute? Počúvam rádio, Slovenský rozhlas, niekedy si dám aj iné stanice, tak to tak preladzujem podľa toho, čo hrajú, ale počúvam Pink Floyd, Queen, počúvam, mám tam Genesis, mám tam Ed Sheeran, naozaj, že rôznu muziku. Nemám len také tie staré kapely, mám aj napríklad aj novšie, ako toho Ed Sheerana. Takže
v rôzne. Je tam ten, nie Jason Mraz, ale jak sa povie, ten taký spevák, ten James Blunt. James Blunt má taký rokový hlas, taký hrubý. takže to počúvam. No. A si s nimi spievaš? Spievam si vždy. Ja musím vyzerať veľmi divne, keď som na križovatke, keď teda sa stojím na červenej, pretože ja si spievam naozaj aj ten Queen, aj všetko možné, a keď niekto mňa vidí jej vedľa teraz I want to break free. A vieš, a teraz, je to asi divné, ale tak možno, že ľudia si pomyslia, že mi šibe, ale tak ale ja tak aj cvičím hlas, vieš. Aha. Že keď spieváš, tak ušetriš čas, že cestuješ, spievaš si a v podstate tie hlasivky sú stále, lebo to je sval. Uh-huh. A keď chceš mať ho naozaj dobrý, ten hlas, tak musíš cvičiť, ako keď chodíš do fitka. Keď chceš niečo urobiť pre seba, musíš do fitka, musíš nahori. Keď chceš spáliť, však ty si mala rôzne také tie aj jedalničky, aj si cvičila, makala, takže vieš, o čom hovorím. Áno. Aj hlasivky sú sval, ktoré v podstate fungujú, ktoré vlastne sa naťahujú a keď ich chceš mať pružné, dobré, tak musíš pravidelne spievať. Niekedy idem na koncert a potom si poviem, či to nepreháňam, keď spievam v aute, lebo potom kokšo, ja som nejaký, aký by som mal dva koncerty. No ideš dve hodiny, spievaš dve hodiny, si, že to si musím šetriť. Nedaj Bože, že si pustím klimatizáciu, to nenávidím. Aha. Lebo však neviem, či vieš, tam je ten freón a všetky tie, tak to tak zosuší ti hlas. A nemám to rád, no. Napríklad som bol s Chodurom, Maťo Chodur bol v šatni a normálne 40 minút inhaloval cez ten kompresorový inhalátor. Hey, áno. A normálne inhaloval. Hej, aj Lady Gaga išla minule na nejaký koncert a niesla si takúto vec. Hej, včera mi to volala, mi včera, že máš ten nový kompresor na tie hlasivky, hej. Takže. Keď si hovoril o tom, že vyzeráš veľmi čudne v aute, keď si spievaš, nevieš si predstaviť, ako čudne vyzerám ja, keď si opakujem texty. Lebo mne idú texty tých mojich ty hráš partnerov. Koľko textov neviem, musíš vedieť? Asi 10 divadelných predstavení mám živých. A ja keď idem na predstavenie, ja si to opakujem, ale ja si to opakujem v tej situácii. Vieš, čiže ja idem... Ty dramaticky? Áno, ja dramaticky. Nerozprávaj sa so mnou takto! A teraz to dá také, že akože je okno a ja ťa nepočujem, ja som vedľa jazdiť a teraz na teba pozriem. Nerozprávaj sa so mnou takto! Si alkoholička, bez pocitu zodpovednosti. Teraz ten šofer sa bojí, on teraz nevie, či má zavolať 158, či má zavolať 150, či nepríde pre teba tých bielých plášťoch, vieš, poďte do kúpeľov, poďte, tam bude dobré, poďte. Keď ma takto vidíte, prosím vás pekne, tak choďte niekde na nejaký predpredaj lístkov. Áno, Zuzka je výborná. A kúpte si lístok herečka, do divadla. Výborná herečka, nič nepotrebuje odo mňa však, ale výborná herečka. Ale to bol inak s tými psychiatrami a s tými takýmito tými situáciami, že otecko si házal letadlo a hodil to omylom do takého, že blázinca nie, a teraz prešiel ten plot, išiel zobrať to letadielko tomu chlapcovi a teraz tam chytili tí sekuritiaci, no poďte, ste zase ušli, poďte, ale ja som neušiel, ja tu mám len letadielko, á, pán je pilot, poďte. Takže, to je môj obľúbený je zase ten, ako sa manžel vráti večer domov a na stole má cedulku. Miláčik, išla som, počkať. No, už som to povedal. Ja mám takýto problém, že ja vždy poviem záver, aha, potom úvod a častokrát mám také dva vtipy, ktoré občas hovorím, vždy ten jeden zabudnem, takže mám len jeden. A už som si spomenula. No. Už som si spomenula. Miláčik, išla som k psychiatrovi. Večeru máš v práčke. Máme to aj... Ale dlho mi to trvalo. Dnes to ešte stačí, keď sa nenútene zasmeješ. Máme to aj divákov, poprosíme popotlesk. Áno, počuješ wow, wow, wow. Pán je z Ameriky, je taký spontánny. Je, tak tam to žije, tej Amerike. Tak čo ti poviem, vieš, no. No dobre, poďme ešte späť teda k tej tvojej tvorbe, k tvojej hudbe. Máš nejaký rituál pred koncertom, okrem teda toho, že sa rozospievaš v aute? No snažím sa rozospievať v aute. Aha. A rituál nejaký nemám. A v podstate si na gitare zahrám, lebo hrám na gitaru akustickú. Takže nemám žiadne nejaké rituály, ani nejaké špeciálne talizmany, aha, že by som mal nič. Ale skôr on tak sa rozohrá trošku s kapelou zasrandovať. Mám veľmi vtipného bubeníka. Vtipnejší ako ja? Nie. Nikto nie vtipnejší ako ty. Ty si gentleman. Chcem s tebou robiť rozhovor dlho. takže máme také vtipky a také kecáme trošku pred tým. A mám vždy trému pred tým koncertom. Máš? Ty máš tiež trému? Ako kedy? Ja mám vždy. Je to taký ako keby nejaký pocit zodpovednosti, že... Niekedy až nejaký 13 pesničiek, niekedy 14, teraz tie texty, niekedy stane sa ti, že zabudneš text, vieš, raz napríklad krásne, krásna, uh-huh, tak si myslíš úplne niečo iné. Zanúť mi krásne, krásna.
Si krásne, krásna. Počkaj, tam je taký text, že keď moja ťaž ma ku zemi tlačí a keď som raz zabudol text, tak som na napadlo a ja sa hrám na počítači. Vieš, a to malo byť úplne inak a teraz tie pochody v hlave, lebo ty vidíš všelijakých ľudí. Ten jeden je hotdog, druhý pije čaj, tretí pije pivo, teraz jeden sa smeje, druhý sa mráči a teraz ty sa na nich musíš zamerať na tých ľudí. A ty sa hráš na tom počítači. A ty teraz zrazu v tej hlave ten text ti úplne že vypadne, lebo proste vidíš tie súhry, všelijaké tie osudy, všetko tých ľudí. Tie príbehy tam a teraz ty sa musíš nejak odosobniť, že ti to same nabieha, ale niekedy to úplne, že je okno a teraz sa nič nenapadne len, ale a teraz vy skúste, no najlepšie. Ale keď si hráš sám na gitare, to je aspoň OK, ale vieš, ja keď som v predstavení a zabudnem text, Čo sa vtedy robí? No, v pesničke to je ťažké, lebo ty musíš nádoby. Keď no, hráš činohru, okay, tak ty zastaviš a teraz poviem. Ale nejdeš to okno zavrieť a pritom to okno malo byť otvorené. Hej, ale nie, prečo? A tak nechaj otvorené, nie? A tak kolegovia aj vidia, že či sa chytám a občas mi tak niečo nahodia. Ale v piesni to je normálne, že živé peklo. To je strašné peklo, pretože ty máš rytmiku a ty teraz, keď zabudneš, tak sa to nedá vrátiť späť. Ty proste tú pesničku musíš spievať. A musíš dospievať. Čokoľvek vymysliť, ale že čokoľvek. Stále sa mi to čokoľvek. Ty či zatancuješ, spravíš nejaký pohyb, musíš upútať jeden dolu v tú gitaru vyhodiť trikrát hore, aby ľudia zabudli, že niečo tam spieva. Uh-huh. Ako vlastne tak trošku rozpili. Takže tomto je to ťažké. Trošku sa ten kopec sprútil. Sprútil. Áno, tak vieš čo, takže oddychnime si, postojme, pozri sa, tu je nádherný výhľad. Jednak toto je neskutočné. Tam je hokejový štadión v Trenčine. Tam je Žilina. Ale my sme tu hlavne kvôli tebe. Ty máš rád výhľady však? Mám rád výhľady, pretože chodím rád na hory. Stoj. Rozprávaj mi o horách. Mám rád výhľady, chodím rád na hory. Je to taký pocit, že spravíš niečo pre seba. A hlavne najlepšie sú turistiky, kde je nejaká chata, vieš? Lebo ideš na Krivan, tak tam nemáš nič. Vieš, tam krivý kopec, sadneš rozbitá, unavená, zničená. Je to krásny pocit, samozrejme. To, čo si nedáš do ruksaku, nenájdeš, hej? Ale ideš na nejakú terio chatu, zbojnickú chatu, vieš? A tam si dáš slivkové gule, alebo kapustničku, vieš? Kapustnička kyslá, v zime si sa zišla, vieš? Takže dá si niečo také, vieš, na, vieš, ak sa hovorí, keď si dáš pol deci, ja ťa hore dvíham a ty ma po zemi vlačíš, vieš? Takže je to také, že máš tam taký nejaký checkpoint, sa zohrieš, keď je zima. Ja milujem aj zimnú turistiku, vieš, dám si mačky na nohy. A akože také tie železné po snehu chodím rád a mám taký akože kľud. Stalo sa mi párkrát, že nebolo mi všetko jedno, keď sme schádzali aj z terio chaty a sa zotmelo. A zo zámkovského chaty som išiel s kamošom už po tme. Bolo to minulý rok na jeseň, keď bola ruja, vieš. A teraz tie jelene húčali, rúčali a teraz ty nevieš, či medveď ťa ide napadnúť, alebo či ten jelene 20 metrov od teba, alebo oni sú vtedy zmagorené. Oni vtedy idú, akože vieš, a to je taká atmosféra, že to nezažiješ len tak. Všetci sú zmagorení, keď príde ruja. To je katastrofa, či medvede, či jelene. Ja niekedy zoberiem nahoru, počkaj. Zveri. Chodím aj s priateľkou, inak mám priateľku, neviem, či vieš, asi nevieš. Ešte viem to, sledujem nie, vás. To áno. Strašne áno, dobrá mama, počúvaj. Veľmi sa z toho teším, lebo je. Ja som ťa tak sledovala, teda odjak živa. A ty si bol tak dlho single a tak. A ja viem, aké to je byť single, tak si hovorím, že no, tomu Tomášovi by sa už niečo zišlo. Vieš, čo dobrá je. Aj variť vie, aj však všetko, akože ti spraví aj cestoviny. Cestoviny je najlepšie. Al dente, poprdeli s pestom. Uh-huh. Nahori chodí a vieš čo, môj kamarát mi tak raz hovoril, že vieš čo, keď budeš mať frajerku, René Štúr, pozdravujem Renko, ak budeš pozerať, isto si to pozri. Áno, a s tebou sa tiež musím dohodiť, Renko. A mi hovorí, keď budeš mať frajerku, zober ju nahori a nejaký riadny prudký kopec vyber. A uvidíš, keď bude frflať, utekaj, lebo to bude celý život frflať. A ona išla ako láň, ako srna, ako gazela. Ona to vybehla, jak taký kamzik v Tatrách, keď ideš, vieš, na tú terio chatu. Takže ona veľmi rád, ona je ten typ, čo poď ideme, musíme ísť niekam, poď. Ja som si myslel, že ja budem ju ťahať, ale ona ťahá mňa ťahá teda, už neviem ani skloňovať, ona ťahá mňa dosť na tej hory, takže je to také fajn, že sa doplňate. Lebo ja si myslím, že dvaja by sa mali trošku doplňať, že nemali by mať nejaké protiklady. Mm-hmm. Môžu mať. Lenže potom to je také, vieš, jeden si by doma. Jeden čihy, druhý hota. No? Hej, vieš, také, že ja si myslím, že nejaké spoločné záujmy by tam mali byť. Lebo to potom ten voľný čas stráviš aktívnejšie. Vieš, či už je to v posilke, či už iba prechádzka, alebo vieš, keď niekde kavičkár, aj ja si dám rád kávu, vieš, posedím, francúzska výchova, maliček hore, vieš. Mm. Že vraj sa tak nemá, ale tak v kapele hovoríme. Ešte neviem, mne to ide tak. A ja si rád posedím na kave, ale mám rád taký akčnejší život, že preto mám rád aj tie koncerty, že furt niekde inde hráme, niekedy hráme aj v Čechách, niekedy na Slovensku. Niekedy aj futbal. Niekedy aj futbal hrám. No ja som koncový hráč, vieš. My totiž to spolu chodívame na mufuzacké, také všelijaké eventy. Takže je to fajn, že nemáš taký monotónny ten život. Že a častokrát je, vieš čo, problém ešte s tým priateľom? Môžem tak prezradiť. Si zvedavá? No jasné, veľmi som zvedavá, veď som zvedavá. Tak počúvaj, keď si zvedavá. Ale neviem, či to tak ty máš, ty tiež, že ten partner
musí byť taký trošku aj tolerantný, lebo je to niečo iné, ako keď spievaš, hráš, že nemôže byť taký žiarlivý, vieš, čo chcem povedať? No jasné. Že taký, že to musí chápať, že to je trošku možno iná branža ako nejaká bežná práca, ktorá je tiež záslužná, ťažká, hej. A je ťažké nájsť niekoho, kto to pochopí, kto bude mať nadhľad obrovský a komu to bude vyhovovať taký život, vieš. Čo sa tak pozrieš? Nie, lebo krásne o tom rozprávaš, že sa z toho veľmi teším, že to tak cítiš a že si našiel niekoho takého. Akože nikdy to nebude ľahké, vieš, a moji rodičia boli niekedy cudzí, že sa doteraz sa možno spoznávajú. Oni inak by mali dostať Nobelovú cenu, lebo oni sú spolu už skoro 40 rokov a ešte robia aj v robote spolu. Takže to je, ja sa čudujem, že tam už nebola nejaká vražda alebo atentát, že oco nechcel zabiť mamu, mama jeho, lebo to je ako niekedy na palicu. Ale sú spolu, vydržali to klobúk dole, takže mám dobrý príklad, že nie každý má to šťastie, že má takú súdružnú rodinu, ako mám ja. A Ivanka má tiež takú skvelú rodinu, takže je to taký príklad, že bojovať v živote, nezdávať sa, takže dúfam, že nám to vydrží, no. Hovorí sa, že mať dobrý vzťah, to je normálne, že práca, to nie je samozrejmosť, že dali sme sa dokopy a teraz to už bude navždy. Áno, okay. A toto si pekne povedala, lebo na tom vzťahu, že vraj, teda povedala mi jedna kamoška, psychologička, keď sa budeš starať o ňu a o vzťah, tak sa ničoho neboj. No, tak sa toho držím, no. Perfektno. Ale tak je, teória je krásna, vieš, len tá tak práca. Tak v praxi vám to funguje. Čo najromantickejšie si zatiaľ urobil? Najromantickejšie? Okrem toho, že spievaš krásne piesne, akože krásne, tak to asi je. Asi romantické som, túto pesničku som je na koncerte venoval. Nikdy som to nerobil nejak, že doma, alebo že by som za ňou prišiel s gitarou a zahral som jej to. Možno by som ju v tým potešil a niekedy mi aj povie, ty mi vôbec nezaspievaš. Ale však ti spievam na koncerte. Ale tam sú všetci, to spievaš všetkým. Ale veď som ti venoval tú pesničku. Je pravda, že by som možno mohol byť väčší romantik a možno by som ju mohol zaspievať, že len tak sám, vieš, že to nebude čakať, že ju napadnem odzadu. Od chrbtíka začneme hrať, možno by sa potešila, ale tak zase by to bolo také, no čakala by to možno. Ale čo také ešte romantické, neviem. Nestačí toto. Toto je také, no. To je... Aký najkrajší kompliment si dostal? Kompliment? Napríklad od nejakého fanúšika, že ty si môj fanúšik najväčší. Ty si môj fanúšik, mám ťa rád. Veď oni, akože nech sa ti to isté stáva, že oni, tí ľudia to myslia v tom, že ja som tvoj fanúšik, že fandím ti. A oni si to tak otočia naopak, že ty si môj fanúšik, že oni sa tak pomýlia, taká slovná hračka. To je taký milý kompliment, alebo keď mám byť pri tých srandičkách, fóroch, tak čo viem teraz, či si rýchlo spomeniem nejaký taký kompliment. A však stačí tento. To je taký milý, že ty si môj fanúšik. Ja som tvoj fanúšik. Aké si mal ráno? Dnes? Veľmi dobré, lebo som bol v posilňovni. Bol som si zacvičiť, chodím cvičiť ráno na 7:00, 6:50. Takže je to fajn, že sa tak naštartujem a momentálne celkom trošku aj viac jem, ako by som mal. Je to trošku možno cítiť aj vidieť, ale menej behávam, čo som zvykol, ale zase tie hory to tak kompenzujú. A keď idem do posilky, tak je to krajšie ráno pre mňa. Som taký nabudenejší. Úplne ti rozumiem. A ja som si dnes ráno bola zabehať. Hej. Čo najlepšie sa ti stalo tento rok? Máme veľa koncertov. Čomu sa veľmi teším, pretože ja si myslím, že dosť bolo takej tej pauzy a celého, nechcem o tom covide hovoriť, ale každý muzikant mal s tým trošku taký problém. A nielen muzikant, aj ľudia herci. Okolo, aj herci, aj ľudia, ktorí robia okolo hercov a okolo muziky. Čisto zvukári rôzni, proste boli doma a teraz máme tých koncertov veľa, čo je super. Lebo ja si stále myslím a budem to tvrdiť, že tá kultúra a kreuje spoločnosť trošku. Môže aj ovplyvniť a je dobre, keď to ovplyvňuje správnym smerom a ľudia sú, je tvor spoločenský, že sa chcú baviť, zabávať, chcú sa stretávať a podľa mňa to nebolo dobre na psychiku nikoho, že sme boli doma a sme sa nestretávali. Vieš. Tiež takže, to tak cítim. Takže som rád, že to sa mi stalo dobre. Nahrávam nový album. Nahral som pesničku duet s Barborkou Piešovou, ktorý už máme aj zmixovaný. Ideme teraz robiť videoklip a idem vydať naozaj, že album, bude to môj štvrtý album, takže sa teším. No. Toto sa mi stane ešte tento rok. Zabuchol som sa, nie do dverí na záchode, ale do Ivanky. Zabuchnul som sa jak hovado. Tak vám poviem, to ešte taká príhoda rýchlosti, ti poviem, nechcem len rozprávať, ale... Si tu na to. Boli sme, stala sa nám taká nehoda, keď som mal 15 rokov, sme nám diviakých beli na diaľnici, do cesty a sme sa vlastne prevrátili autom a tak. A mama s bratom boli na pozorovaní v nemocnici, mne sa nič nestalo na šťastie, ale im sa nič nestalo na šťastie, ale boli na pozorovaní pre istotu. A bol tam taký malý chlapec, Trnavák. A on furt chodil a mama, ja som sa zabuchnul. A čo, do sestričky? Nie, do dverí na záchode, veď.
takže odtedy to tak používam. On bol Trnavák, strašne zlatý chlapec. Som tam bol s mamou, tiež ležal vedľa mojej. A keď som tam bol pozrieť, som toto počul, tak som skoro odpadol. Tak sa mi to páčilo, že som sa zabuchnul. A to sa mi stalo ešte, a ten album, keď vydám, tak to sa mi stane celkom pekné. Povedal si, že si mal 15 rokov, keď bola táto udalosť nepríjemná vo vašej rodine. Koľko rokov si mal, keď si bol v Superstar? To som mal 18 rokov. Ako na to spomínaš? Spomínam na to tak, že to bola taká rozprávka pre mňa. A ma prihlásil spolužiak a ja som do toho nechcel vôbec ísť, lebo bol som dosť hamblivý, ako poviem pravdu, ako je. Teraz som sa trošku možno ostrieľal a inak to vnímam, ale boli castingy Slovakia, to bol taký hotel, teraz tam je Aopark. A ja som išiel pred prvú porotu, ktorá bola úplne taká z neznámych ľudí, kde boli takí producenti, muzikanti, tak. A oni robili taký rozstrel, že buď takí, čo vedia spievať ako tak, alebo čo nevedia vôbec spievať, hej. A na druhý deň, to bol dvojdňový casting, na druhý deň bola tá porota, pred ktorou zišli tí, čo postupili. Pred tá hviezdná rota a taká tá rota. Hej. A tam bol už Lučenič, tam bol Habera, tam bol proste Lenka Slaná a Ilo Viršik. A pamätám si jeden veľký moment, ktorý mne sa tak odohral, že začal rozprávať, dospieval som a začal rozprávať Julo Viršík, ktorý to tak znegoval, že tak proste, že tam nepatrím a že sa mu to nejako dobre, že nie. Lenka Slaná povedala, že teda nie. A už som sa doma chcel otočiť a že kam ideš, počkaj, ešte Paolo a ja, tuším, neviem, čo to Laco nepovedal, že čak už dvaja povedali, že nie, už som to tak zdal, že však tak vypadnem. Nevidel som, o čo prídem, hej, že prosto tá muzika sa mi môže inak otvoriť. Tak som to tak nebral vážne. A niekedy je dobre netlačiť na pilu. A potom Paolo sa tak pozrel na mňa a on tak povie, nie, trikrát nie, ja idem domov, tak čo to zdržiava, nie? Tak v hlave sa mi odohrávalo všeličo. A Paolo začal vlastne hovoriť v prospech môj, že teda, aby som, že mám na to, že by som makal, že tam ešte veľa percent, čo zlepšiť a tak, ale že proste mi verí. Tak ma posunul ďalej. Láco sa pozrel na Pala a povedal, že mi sa to tiež páčilo a všetko fajn a postupuješ, lebo ja mám dva hlasy, Palo má jeden hlas, takže to boli tri a až potom sa mi tak celé usadilo, že ja som vlastne postupil, že ja som to aj neveril, že to čo sa stalo, však ja som mal vypadnúť a z ničoho nič sa to zmenilo. Že som postupil a preto si niekedy aj poviem, že bič plieska vždy na konci. A niekedy sa netreba vzdávať. Tak to mi dalo aj takéto toto moto, že sa netreba hneď na začiatku vzdávať. Bolo to taký zaujímavý pocit, silný, no. Ešte to je zaujímavé, že keby jeden z nich povedal nie, tak tvoj život ide ale že úplne iným smerom zrejme. Dá sa povedať, že keď som bol aj s Palom v decembri Haberom, tak som mu to aj povedal, že dosť to ovplyvnil a dosť mi pomohol. Že mi teda veril a určite, keby povedal nie, tak ten život sa mohol... Určite by som sa venoval muzike, ale možno by som nebol známy, ako som známy teraz, že by ma ľudia nepoznali. Čí plagát si mal na svojej stene, keď si bol dieťa? Backstreet Boys. Mal som Backstreet Boys. Mal som aj Queen, asi určite, ale tak... A Miško Paštekovú. Miška Paštekova, ja som bol do nej zabuchnutý, jak ten chalan do tých dverí na tom záchode. Nie, ja som naozaj miloval jej pesničky a no, sa mi páčila. A Miška Paštekova dokonca žije v Žiline momentálne. Neboli sme ešte na kávu spolu, akože kamaráti môžeme ísť. Ale tak mne sa páčila. Mala pekné pesničky. Peťo Naď urobil veľmi pekné tie detské pesničky. Musím povedať. Doteraz ich počúvame. Pekné texty, všetko. Aj ty sa k ním vrátiš. No, áno. Mám bráta, ktorý má dve deti. No, vidíš. 4 roky má, 4-ročnú a 2,5-ročného syna, takže to teraz to vidím, hej, že tie pesničky, a keď spievam, ja nespievaj, ticho, nespievaj. A čo som horší ako Miro Jaroš, dospieva krajšie. Istý čas povedal, že Miro Jaroš, a teraz už hovorí, že ty spievaš lepšie. Tak... Ale za cukrik, za cukrik. Nie, Mirko, to ja musím dať cukrik, aby to povedala. Takže to... Ale má také pekné, ešte ti rýchlosti poviem o tých deťoch iba. Má pekné hlášky, že pýtal som sa jej Stelinka, ona sa volá Stela. A že a ty čo chceš pod stromček? A ja by som chcela dva darčeky, že dva? Že nie je to veľa? Nie, že jeden fialový, druhý ružový. No je to krásne. No. A teraz bola poslednú vec pri mori. Stelinka, aké bolo more? Aké bolo more? Slané ako chrumky. Kto ťa napadne? Slané ako chrumky. Ja som skoro odpadol. Takže kde sa to v tej hlave tých detí? Tam musíš dávať pozor na všetko, lebo to je neskutočné. Aj ťa v niečom inšpirujú? Neurobiš nejakú pesničku pre ne? A vieš čo, veľmi ma inšpirujú a niekedy mám pocit, ako keby to boli pomaly moje deti, lebo som bol s nimi dosť často, teraz už nie tak často, ale bol som s nimi veľmi veľa. A keď bol ten COVID, tak sme trávili veľa času spolu, takže sme si zvykli a už keď ma vidia, tak už hneď sa hodia na krk a ako sa mám a tak už sa tak pýtajú. A musím byť opatrný pred nimi. Ako najlepšiu radu si dostal vo svojom živote?
Najlepšiu radu? Ty máš dobré otázky počas, Zuzana. Ty si strašne zvedavá. Ja som pripravená. Zuzana, ty zase, si... akože, mám to ťahák, ale... To nikomu nehovor, to si doteraz, to vystrihni, to nikto si nevšimol. Akú najlepšiu radu? Prosím vás, neviete mi poradiť niečo také dobré? Tomu, ale to by je rada pre teba, nie pre nich. To nemôžeme si vymyslieť. Neporadili niečo. Že by ti teraz mi... dali radu? Poradte mi niečo v živote. Čo by ste mi tak do života poradili? To sa radiť nedá. Že? Ja hovorím tiež. Najlepšia rada je, keď to vám... Ako to sa radiť nedá. Však. Radiť sa nedá. Tak najlepšia rada je, keď ti nikto neporadí. S každým sa môžeš porozprávať. Ale napríklad, že rada je taká, že niekedy je menej viac. To je naozaj veľká pravda. Čo by si povedal svojmu 10-ročnému ja? Zuzana, keby si sa teraz mohol stretnúť so sebou, že no mám 10 čo? Rokov. Keby existovala tá časová slučka. Ostrihaj sa. Ja keby som ti ukázal fotku, ja som mal husté vlasy, jak Nick Carter z Backstreet Boys, jak Paul McCartney, obrovský hryb, jak atomová bomba, vážne. Ja ti pošlem fotku. Áno, to tam strihneme, dobre? Počúvaj, takto. No, ja som mal kýbel, to bolo, ale to... Ja mám teraz takú musel, no ty máš perfektnú, ale ja som mal, to som vyzeral, ako keby som mal prilbu na hlave. Fakt. Čo zvláštne dokážeš dokázať? Teda, čo zvláštne dokážeš? OK. Máš nejaký zlozvyk? Nemám nejaký až taký zlozvyk. Nefajčím, nikdy som nefajčil. Nikdy som nemal ani marihuanu, nikdy som nefetoval. Pivo si dám občas. Tak pivo si dám, tak čo, Plzeň. No. Raz za čas možno si kúpim športku, nevyhrám a kúpim ti nejaký dom. No ale pozri sa, keď nepokúšaš, nemôžeš vyhrať. Raz za čas. No, vieš. Ale veľmi rád, a to mám na mesiac cigaret. Raz za mesiac, keď, alebo raz za dva mesiace, keď tam je, že tých 120 minút, tak zo srandy idem, vieš. A ešte furt nič, chápem. Keď nie si na horách, ako tráviš svoj voľný čas? Keď nie som na horách, tak v podstate som v dolinách. Chodím na nejaké pekné prechádzky. Stále prechádzky, hej, príroda. Ale tak nie, čak, zase nie som taký ten typ, že by som chodil nejaké na plavárne. To skôr naozaj idem niekde von. Ale rád cestujem. Rád cestujem. Bol som teda 4-krát v Amerike. Pochodil som trošku, videl som Utah, Arizonu, Nevadu, Kaliforniu. A chcel by som ísť aj tento rok. Momentálne sa chystám ešte do Toskánska. Tak tam som tiež nebol. Takže romantika, som človek. Hej. Romantika. Je strašná romantika. To ja viem, ja som tvrdý rocker, jak hovado, všetci to viete, ale v Toskánsku budem veľký romantik. Nechcem teda nič hovoriť, ale zober si gitaru. S kým slavným by si si rád zahral? Tak momentálne... Jeden. Queen. Ktorú skladbu? Mohlo by to byť Bohemian Rhapsody. Bohemian Rhapsody. Čo sa ti páči na ženách? Keď vedia, čo chcú, taká tá ich, že poďme tam, že proste nemusím ich presviečať. Že sú také rozhodnejšie, že sú také akčné, že sú nie také mlandravé, vieš. A teraz to nemyslím zlom, že mlandravé, ale také, že... Že sa je také, nechce sa mi, veď poď, dážde, teraz proši, Bože, poď sem. Vieš, akože to nie, všetci sme nejakí, ja tiež som niekedy, že nie artikulujem úplne, ale tak mám rád také, tak poďme tam, dobre, tak ideme, to vieš, akože nie, že by som chcel byť pod papučou, to nie. Ani nebudem. Ale taká tá súhra, takéto, že chce aj ona, vieš? Poď, jasne. Že ma tak podpichne a ideme. Hej. Teraz také rýchle otázky. Máš radšej Instagram alebo Facebook? Instagram. Čo je tvoje obľúbené jedlo? Cestoviny. Momentálne. Najlepší darček, ktorý si dostal? Gitara. Máš radšej kávu alebo čaj? Kávu. Piješ pivo alebo víno? Pivo. Blondiny alebo hnedovlásky? It doesn't matter. Nie, je to jedno. A tak blondína, nedovláska. Vôbec. Ako. Je mi to jedno. Ja ako ani vizuálne, ako ani ja vôbec. Ako. S kým? S kým. Rock alebo pop? Pop rock. Tatry alebo Thajsko? Tatry. Športuješ nejako aktívne? Áno. Okrem teda toho lezenia, čo robíš? Fitness. Aký šport rád pozeráš v televízii? Hokej. Adrenalinové športy nejaké si skúšal? Nie. Čo zvláštne by sme našli v tvojej izbe? No, nemôžem povedať. OK. Tvoja obľúbená rozprávka? A to nemá nič so sexom. Hej. Je to také niečo, čo majú radi tvrdí chlapci, a to je jedno. Hej, no tak teraz už musíš. Á,
Teraz už musíš. Nech sa páči, nie, nie. Prejdite. Nech sa páči. Nech sa, te... nech sa vám páči. To nie. To je pre Hollywood. Nie, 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 nie. Prepraším. Deň dobrý. Deň dobrý, deň dobrý. Takú dobrú, inak ešte ti poviem, takú dobrú reklamu som vedel, vieš. Čo to žviacha v mojej gambe? Nový Orbit, diablečný. Poliaci, oni sú šikovní, tí Poliaci. Majú krásny jazyk. No prepáš, ťa, už všetky otázky máš? No teda, čo je to zvláštne v tvojej izbe? Nie je zvláštne, nie je to zvláštne, ale tak akože... Chodím niekedy na strelnicu, no. Aha, a čo je na tom? Však ja som bola naposledy, keď som bola v Štiavnici na perfektnej strelnici. A nechcem sa tým nejako, vieš, lebo ľudia to tak strašne odsudzujú, že ale to je šport. Človek. Len jasné, že to je šport. Presne to tak musíš brať. Vyčistíš úplne hlavu, máš gongy, máš terče a to, ty si zrazu hodinu inde a ty tak vypne, že ty zabudneš na všetko, lebo ty sa sústredíš na to, aby sa nestalo žiadne nešťastie, nič, a ty sa na to musíš sústrediť. A strieľaš z krátkej zbrane alebo z dlhej? Krátkej, no. Super. A chodíš aj na nejaké súťaže? Nie, nie, nie. Lebo ja mám napríklad synovca, ktorý sa venuje streľbe normálne, že športovo a chodí na všelijaké súťaže, hey, vyhráva. Vieš, nie na všetko čas, neraz aj to, aj to, aj to, ale tak je to také, že to, niekedy je to taký dobrý relax. No. Čo vieš uvariť? No, praženicu, vajce na meko. Daj niečo zložiť. Praženica, vajce na meko. No to, koľko sa varí vajce na meko? 6 minút. No 4. 4. Ale tak zase záleží, keď ten bod varu, máš pravdu, že možno, že aj 6, keď. Dobre. Vajce v Bratislave 6. Máte mekú vodu, ja preto máme takú tvrdšiu. Á, je váš pravda, aj z kameňa. Je pravda, že aj tá práčka sa tak rýchlejšie zaniesie, ten kameň. Dobre, a napríklad... paradajkovú polievku viem perfektnú. Oh. Paradajkovú polievku viem perfektnú, dáš tam cesnačík, dáš cibulku, to krásne do olivový olej, trošku lyžičku, dáš maslo, trošku to dáš do takého karamelizovaného, ako keby si spravila guláš, keď základ na guláš, dáš tam paradajky, trošky prevaríš, potom ich pomixuješ. Môžeš dať veľmi zdravý, bio, nestriekaný, neekologický, netoxický bujon, malý taký. Ale to taký malý, lebo to musí trošku... Veď čo sa smieš? Nič, tak bujon, dobre, taký veď malý. Bujon je OK, jasné, jasné. Ale veľmi zdravý, to všade musíš mať veľké bio, lebo teraz všetci chcú byť bio, hej? Áno. Rozmixuješ to krásne, hej, potom ešte trošku možno kečupu. A tú lyžičku, polievkovú. Ale zdravý kečup, domáci. Nie, však to je tvoj recept, akože pre mňa, ale za mňa, tam daje prhlavu. Ja a to len kvôli farbe, to musí chytiť, to ti musí zatiahnuť, tam musí byť podpis kuchára, ako hovorí René Štúr, tomu, až trošku dáš láčky. Ja ti raz spravím, sa budeš oblizovať, počúvaj, parmezán ti nastruhám. Paradajková polievka. Sľub mi to. No, spravím ti to. Dobre, tak ťa pozývam. Keď budete v Bratislave s tvojou priateľkou, prídite ku nám a túto paradajkovú polievku mi prosím ťa pekne navar. Ešte mi povedz, čo rád raňajkuješ. Vajíčka, mám rád praženicu, alebo ovocené vločky s ovocím, dávam si s jogurtom. To mám také, že také dva typy, dva druhy raňajok, že buď teda tie vajíčka s kečupom, mám rád kečup, neviem prečo. Už si ho tu spomínal, hej, tak som si domyslela. A tie ovocené vločky mám rád, že s jogurtom a tak, no. Dokonči vetu, prosím ťa. Najšťastnejší som keď? Keď si druhý sú šťastný. Najviac sa bojím, že? Že raz nebudem mať múzu. Je mi ľúto, keď? Keď vonku prší. Najviac sa smejem pri? Pri veselých ľuďoch. Čo ťa dnes ešte čaká? Objatie od mojej lásky Ivanky. To je to, na čo sa tešíš najviac. Perfektné. Potom máš aj múzu, aj tvoríš všetko. Ježiš, ďakujem ti veľmi pekne teda, že si prijal toto moje pozvanie, že som sa vďaka tebe dostala na tento Trenčiansky hrad krásny. Ďakujem ja, Zuzka, bolo to veľmi milé. Pozdravím všetkých divákov, ktorí nás pozerajú a ďakujem aj ja za takýto krásny výhľad, lebo ja som to naozaj dlho nebol tiež. Takže... Áno, takže my sa teraz ešte ideme trošičku poprechádzať naozaj po tom hrade, aby sme si to pozreli. A vy, ak nám necháte nejaký koment pod týmto videom, tak potešíte oboch a teda mňa potešíte viac, ak mi dáte aj follow na tento môj YouTube-ový kanál, dajte ktorý mimochodom už mám viac ako rok, trebárs, že zvedavú Zuzu, už tam mám hrozne veľa videí a ľudia o tom píšu veľmi pekné veci, veľmi sa z toho teším a ďakujem vám všetkým, ktorí ma sledujete. Majte sa krásne. Ahojte. Čau.